Televízia JOJ, JOJKO a Vanadu Festival Športu vás pozývajú v sobotu 3. júna do Myjavy na JOJKU s vami. Čaká vás program pre celú rodinu. Exhibície športových klubov, veľká autogramiáda známych osobností, JOJKO bajka preteky, Sníček Max, celodenné vysielanie z mobilného štúdia spravodajskej JOJ24 a veľa ďalšej zábavy. Tešíme sa na vás. Stiahnite si mobilnú aplikáciu JOJKA s vami a buďte stále s nami.